Čo keby ste si mohli kúpiť kus histórie a stať sa spolumajiteľom kaštieľa? Nepredstaviteľné? Vôbec nie. Na Slovensku vzniká unikátny projekt. Môžete sa stať spolumajiteľom historického kaštieľa Dezas. A dokonca môžete byť aj súčasťou šľachtickej komunity. Čo to znamená? Tak práve o tom budeme hovoriť v podcaste portálu Nehnuteľnosti.sk. Mojím hosťom je realitný expert a CEO spoločnosti Equilibrio Sintra a spoluzakladateľ projektu Môj kaštiel.sk Richard Gál. Ahoj, Richard. Ahoj, Zuzka. Pozdravuje vás aj Zuzana Majerčíková. Môj kaštiel je unikátna forma investovania na Slovensku, unikátny projekt. Tak ako sa môžem stať investorom? Tak investorom sa môže stať veľmi jednoducho. Ideš na stránku mojkaštiel.sk, tam vyplníš si registračné údaje, môžeš podpísať na diaľku zmluvu, odošleš túto zmluvu, no a potom urobíš investičný vklad. Takže procesne je to veľmi jednoduché. A keby si chcela viac informácií, tak možno, že práve preto tu sedíme, aby som ti to zodpovedal. Presne, určite sa budem pýtať. Hovorili sme, že teda tá cesta je naozaj veľmi jednoduchá a že je to také, že neuveriteľné, že takto veľmi jednoducho sa dá prísť ku kaštieľu. Povedzme si, že koľko je možno tá počiatočná suma, ktorú musím zainvestovať, alebo aká je tá konečná suma? Tak samozrejme, ohľadne výšky investície sa rozhoduješ ty sama, ale minimálna suma, kde už môžeš rozmýšľať o investícii, je suma 4800 eur. To je 40 akcií, z ktorých každá akcia stojí 120 eur. Takže od tejto sumy už potom po násobku 120 eur môžeš investovať, no a môže sa stať spoluvlastníčkou alebo parciálnou vlastníčkou tohto kaštieľa. A povedz nám možno viac o tomto historickom kaštieli Dezas. Je to kaštieľ, ktorý bol postavený v 18. storočí. Našťastie nie je národnou kultúrnou pamiatkou, hovorím to preto, pretože tam nie sú nejaké obštrukcie zo strany, tým, že to je národná kultúrna pamiatka, zo strany pamiatkového úradu. Tento kaštieľ bol zrekonštruovaný naposledy na prelome okolo roku 2000, kedy tam bola pristávaná aj wellness zóna a pred 4 rokmi takisto prešiel celkovou rekonštrukciou, kde sa úplne vynovil interiér a dostával sa tam aj najväčší garden party stan na Slovensku. A tento kaštiel má byť, teda ako som si prečítala, má byť zameraný na také, že psychologicko-terapeutické pobytové zariadenie, že prečo ste sa vydali takýmto smerom? Veríme tomu, že je treba, aby sme vytvárali udržateľné projekty a všimli sme si aj z rozhovorov s viacerými psychológmi, aj takisto je to spoločenský trend, že je to množstvo ľudí, ktorí potrebujú takúto pomoc, nakoľko možno trpia nejakými ľahkými závislosťami. Sú napríklad workoholici, alebo sú závislí, stávajú sa závislí od mobilu a je to už niečo, kde už im nestačí klasická ambulantná liečba, ale je treba, aby títo klienti boli v špeciálnom zariadení, aby tam boli niekoľko týždňov, dokonca možno niekoľko mesiacov, a aby nakoniec po tejto liečebnej kúre mohli znova sa stať plnohodnotnými členmi spoločnosti. Tak preto sme si povedali, že tento kaštieľ vzhľadom aj na jeho lokalitu, aj na to, ako je koncepčne usporiadaný, bude ideálnym miestom, aby im takíto klienti dostali takúto pomoc, nakoľko je tam veľmi pekné, krásne prostredie, je to nádherne zrekonštruované a je tam možnosť úplne si užívať aj tento pobyt. Tento historický kaštieľ Dezas má slúžiť aj na prepájanie ľudí z biznisu na networking. Zapojené sú tam aj viaceré komunity, ako napríklad Forbes, Grow Club alebo Bez cyklenia. Tak povedz nám možno viac o týchto partneroch a že prečo sa zapojili. Tým, že na pozemku tohto kaštieľa je postavený ten najväčší garden party stan na Slovensku. My sme tam napríklad mali jeden event, kde tam bolo 270 investorov. A je možné dokonca do tohto garden party stanu umiestniť okolo až 500 až 600 ľudí. Tak vznikla myšlienka, aby sme priamo v rámci tohto konceptu realizovali ako keby že 2 podnikateľské zámery. A jeden z týchto zámerov by práve bolo vytváranie takýchto networkingových stretnutí, kde by sa nejednalo o prepájanie ľudí v rámci komunity, ale dokonca o prepájanie komunít. Takže preto aj Forbes Grow Club, aj Bez cyklenia nielenže súhlasili, ale aktívne podporili tento projekt a budú ho naďalej podporovať tým, že budeme spoločne hľadať možnosti, ako práve možno na tomto mieste v blízkosti tohto kaštieľa robiť tieto aktivity, nakoľko naozaj je možné pod jednu strechu za hocakého počasia umiestniť proste niekoľko stovák ľudí, ktorí sa môžu tešiť aj z pekného prostredia a z tých všetkých výhod,
z tých synergií, ktoré plynú z toho, že ľudia sa majú možnosť navzájom spoznať, interagovať a možno aj dohodnúť nejaký biznis alebo biznisové spolupráce. Ja som hovorila, že ty si spoluzakladateľ, tak to ešte stojí za týmto projektom a vlastne ako vznikla táto myšlienka, lebo pomerne na Slovensku je celkom unikátna. Ja som predseda predstavenstva spoločnosti EQ Invest, akciovej spoločnosti, aby som možno, že pochopili aj ten koncept. Ak ty by si sa ako investor rozhodla, že sa chceš stať možno, že spoluvlastničkou tohto kaštieľa, tak ty si kupuješ práve akcie tejto akciovej spoločnosti. No a čo sa týka predstavenstva tejto spoločnosti a dozornej rady, tak sú tam ďalší moji kolegovia zo spoločnosti Equilibrio Sintra a sú to ľudia, ktorým veľmi záleží na hodnotách, záleží im na reputácii. Sú to ľudia, ktorí dlhodobo, to znamená, že 10 a viac rokov pôsobili ako generálni riaditelia aj nadnárodných spoločností, ako napríklad Shell, Abdežene, Sario, Železnice Slovenskej republiky. A práve oni a synergicky spolu ako tím chceme zabezpečiť to, aby tento projekt bol prospešný, aby bol biznisovo výhodný pre investorov, ktorí by tam boli, aby to bol naozaj projekt, ktorý by priniesol hodnotu pre komunitu aj vlastne pre celú tú obec. Poďme sa teraz možno pozrieť viac do praxe. Hovorili sme, že tá najnižšia investícia je 4 800 eur. Tak aký výnos môžem očakávať a ako budú vyplácané dividendy? Takže áno, správne hovoríš o dividendách, nakoľko hovoríme o akciovej spoločnosti. Takže vnímame tu, čo sa týka výnosu, vnímame tu také dve roviny. Prvá rovina je výnos z prevádzky. Takže našim zámerom je, aby tento kaštieľ, ktorý sa teraz tak latentne používa vzhľadom na nejaké eventy, sem tam je tam nejaká svadba, nie je teraz otvorený pre verejnosť, aby bol v plnej prevádzke. A teda ten prvotný výnos pre investorov bude prislúchať z prevádzkovania tohto kaštieľa. Takže my počítame, že už od druhého roku bude týmto akcionárom vyplácaná dividenda. A máme vypočítané rôzne scenáre od nejakého pesimistického až po optimistický scenár, kde na nejakej takej stredovej hladine pri tom realistickom scenári by investori mohli počítať s výnosom, vzhľadom na svoju investíciu, s výnosom 8 až 12% ročne. No a následne, ak po nejakých 4-5 rokoch by sme dostali ponuku na odkúpenie tohto kaštieľa alebo na jeho odpredaj a tá ponuka by bola zaujímavá a na valnom zhromaždení by sme potom sa rozhodli túto ponuku akceptovať, tak počítame s tým, že dovtedy narastie aj kapitálová hodnota tohto majetku a to je vzhľadom na to, že z niečoho, čo teraz úplne nefunguje, to znamená, že nie je v plnej prevádzke, my vytvoríme koncept, ktorý bude plne funkčný, tak vzhľadom na to by mohlo pre investorov pribudnúť ďalších 50% výnosu. Počítame s tým, že treba o 4-5 rokov by bolo možné tento kaštieľ predať za súčasnú hodnotu znaleckého posudku. Totižto je tam obrovská výhoda, že my máme dneska možnosť tento kaštieľ nakúpiť pomaly za polovicu jeho skutočnej hodnoty. V podstate vy aj čakáte akoby na vyzbieranie nejakej sumy, že koľko investorov reálne sa môže zapojiť a stať sa spolumajiteľom tohto historického kaštieľa a aké ďalšie možno nejaké výhody, hej? Že stanem sa investorom, budem teda akcionárom a aké mám benefity, môžem aj ja využívať tento kaštieľ nejakým spôsobom? Veľmi dobré otázky. Takže koľko investorov? Nemáme to fixne limitované, že tam môže byť že maximálne 100 alebo 200 investorov, ale skôr by som sa odvíjal od targetovanej ceny alebo tej sumy. Takže to suma, ktorú chceme vyzbierať, respektíve akcie, ktoré sa majú predať, tak sú to akcie vo výške 3,6 milióna eur, z čoho 3 milióny eur je kúpna cena a 600 000 je budget na prevádzkový kapitál a na tento raising, ktorý aktuálne prebieha. Takže my počítame, že v celom tom spoločenstve sa potom bude nachádzať cca 150 až 250 investorov. To je náš predpoklad pri nejakej predpokladanej výške investície. Aké sú tam benefity? Či to môžeš používať? Tak áno. Máme to rozkategorizované, to znamená, že sú tam nejaké levely tej investície. Takže minimálna suma, ako sme spolu hovorili, je 4 800 eur, ale ako náhle by si chcela investovať viac, to je z 15 000, 30 000, 60 a tak ďalej, už si k tomu prislúchajú benefity.
Benefity znamenajú, že môžeš používať treba z wellness tohto zariadenia, že tam budeš mať, popri tom, ako bude otvorená tá prevádzka, aj možnosť sa ubytovať na nejaký krátky čas, alebo budeš mať možnosť zúčastňovať sa eventov, ktoré tam budú organizované. Takže áno, každý investor už bude potom, keď sa bude rozhodovať, bude oboznámený s tým, že tie benefity tam sú. A už vlastne pri sume, myslím, že od 15 000 eur už je možno sa zapojiť práve aj do tej networkingovej skupiny, pretože my naozaj sa chceme na tých investorov pozerať nejako na nejakú súpisku, na nejaký Excel, že meno a kto koľko investoval, ale chceme vytvoriť komunitu, ktorá bude akčná, živá a ktorá vlastne bude navzájom prepojená aj s tými ďalšími podnikateľskými klubmi, o ktorých sme hovorili. To, čo hovoríš, je veľmi zaujímavé. Otázka taká opäť, že praktická, že ak by sa náhodou nepodarila vyzbierať tá suma 3,6 milióna eur, čo bude s tými mojimi peniazmi? Alebo ak sa teda nepodarí ten projekt, čo sa bude diať? No, my tam máme nastavenú investičnú zmluvu. Aktuálne táto investičná zmluva je nastavená do konca roka. Samozrejme, je možné túto zmluvu prolongovať. Ak by sa tak stalo, tak my budeme s investormi, ktorí už vložili peniaze, aktívne komunikovať v zmysle, či je možnosť pokračovať v tomto raisingu ďalej alebo nie. A oni sa budú môcť potom rozhodnúť, že či zotrvajú ako keby na čakačke, kým sa tá cieľová suma nevyzbiera, alebo či si svoj vklad zoberú naspäť. Ale v princípe platí, že ak by sa táto suma nedosiahla vyzbierať, tak v tom prípade sa investorom vracia plná výška vkladu. Aktuálne všetky vklady, ktoré sa už nejakým spôsobom kumulujú, tak sú uložené na depozitnom účte a čakajú na to, kým sa dosiahne cieľová suma. Ty si spomínal aj sumu 600 000 eur, že síce kaštiel bol rekonštruovaný pred nejakými 4 rokmi, ale na čo všetko by mal ísť potom toto, na nejaké úpravy, možno interiér, čo plánujete s tými peniazmi urobiť? Áno, tých 600 000 eur je určených na to, aby z nich boli preplatené náklady tohto raisingu, čiže vlastne celé to kolektívne podnikanie je tam sú tam za tým nejaké náklady, ktoré vlastne to celý ten kolos vlastne stojí. A okrem toho je pre nás dôležité, aby sme čím skôr začali aktívne zarábať na tomto kaštieli, aby tá nábehová krivka bola čo najkratšia. To znamená, že v momente, kedy by táto suma bola vyzbieraná, tak my už potom vieme, že ide sa do kúpy tohto kaštieľa, my začneme kontrahovať celý stav tých ľudí, ktorí tam budú, to znamená manažer tohto kaštieľa, terapeuti, psychológovia, možno, že pomocné sily, kuchár a tak ďalej. A to sú vlastne peniaze, ktoré sú určené na ich výplaty. Projektované bolo treba, že nákup jednoho alebo dvoch vozidiel. Čo sa týka nákladov vzhľadom na rekonštrukciu, tak tam sú teraz požadované minimálne náklady. To je spremaľovať fasadu, prebrúsiť rámy okien. Čiže naozaj ten kaštiel sa dneska nachádza v tak perfektnom stave, že ja sám som počul, a ja som to povedal, keď som do tohto kaštieľa vošiel, že wow, že aj tí mnohí naši klienti alebo investori, ktorí sa tam prišli pozrieť, tak si povedali, že naozaj, že toto je hneď hodné prevádzky a sú tam samozrejme nejaké maličkosti, ktoré ešte treba poupravovať. A dokonca už je vybraný aj riaditeľ kaštieľa. Vieš možno o ňom niečo viac povedať? Áno, my sme už robili predbežné výberové konanie, takže je to osoba, ktorá je úplne angažovaná. Dokonca on sám si tento kaštieľ chcel kúpiť, ale nepodarilo sa mu zohnať financovanie. Ale ako som s ním rozprával, on je do toho kaštieľa zamilovaný a sám som to na ňom aj videl. Takže nám to úplne vyhovuje. Na druhej strane má 18-ročné skúsenosti s prevádzkou hotelov v Tyrolsku. Takže je to samozrejme mierne iný segment, pretože chceme reálne realizovať tie terapeutické pobyty, ale za toto by mal už samozrejme zodpovedať niekto iný. Niekto iný by mal byť potom garantom týchto pobytov. A ako sa bude tento kaštiel vlastne prevádzkovať? Možno kto bude ako keby že zodpovedný, alebo kto bude možno kontrolovať tie finančné prostriedky, aby sa využívali na to, na čo majú? Tak samozrejme aj manažment na tej základnej úrovni tohto kaštieľa, to znamená, že hlavne tento riaditeľ. No a potom v rámci spoločnosti je tam dozorná rada, ktorá má na starosti kontrolu efektívneho nakladania s finančnými prostriedkami, pretože každý rok sa potom už výkazníctvo predkladá valnému zhromaždeniu, teda tá kontrola bude na pravidelnej báze.
A plánujete v budúcnosti možno prevádzkovať kaštiel aj na nejaké že firemné akcie, prípadne svadby, alebo si spomínala aj ten eventový stan, že bude môcť možno aj verejnosť, keď bude mať záujem, tak urobiť si tam nejaké eventy? Áno, tak prvý rok bude taký špecifický, pretože prvý rok plánujeme to rozdeliť na dve časti. To znamená, že pol rok, kedy je ten taký, že svadobný eventový, tak tento pol rok chceme práve dedikovať a venovať takýmto eventom. A ten zvyšný pol rok chceme venovať terapeutickým pobytom. A našim cieľom je, aby sme to najneskôr v druhom roku dostali do štádia, že kaštiel by bol dedikovaný hlavne pre terapeutické pobyty, s tým, že je možnosť to aj fyzicky oddeliť a potom by tam prebiehal aj druhá ako keby biznisová vetva a tam by bolo možné ďalej realizovať tieto eventy. Už by to nebolo spojené s návštevou tohto kaštieľa, ale využíval by sa hlavne eventový stan, ktorý je tam postavený. Keby som bola ja ako teda akcionárka alebo investorka, tak mám možno nejaké prednostné právo, čo sa týka, že urobiť si tam aj nejaký svoj vlastný event alebo niečo podobné? Áno, máš a hlavne to závisí od výšky investície, ktorú by si investovala. Takže v rámci aj benefitov, ktoré sú spísané pre tých väčších investorov a väčších akcionárov, tak sú potom aj nastavené zľavy z konania týchto eventov alebo z prenajmu týchto stanov aj z cateringových služieb, takže určite si prídeš na svoje. A keď sa pozrieme na list vlastníctva kaštielu, tak v podstate sú tam ešte nejaké ťarchy. Vedel by si možno objasniť, že čo s nimi budete robiť a či to nemôže nejako ovplyvniť túto investíciu? Áno, toto je veľmi dobrá otázka. Áno, sú tam ťarchy. My sme si dali urobiť aj právny audit spoločnosťou Havel & Partners. Takže táto spoločnosť, ktorá je najväčšia advokátska spoločnosť v Čechách a na Slovensku, to auditovala. Každý investor má právo nahliadnúť do tohto právneho auditu. A aj v tomto audite stojí, že tento kaštiel sa bude nadobúdať, keď sa vyzbiera tá cieľová suma 3,6 milióna eur, tak sa bude nadobúdať s čistým LVčkom. To znamená, že napriek tomu, že teraz tam nejaké ťarchy sú, tak v čase, kedy sa reálne zaplatí za tento kaštiel, tak už tam bude čistý list vlastníctva. To znamená, že všetky ťarchy budú medzičasom vyplatené. A je to veľmi obdobné, ako keď sa nakupujú byty. Keď je tam nejaké záložné právo banky, alebo je tam nejaké záložné právo iného veriteľa, tak v rámci nákupu cez advokátsku alebo notárskú úschovu notár alebo advokát vyplatí tieto ťarchy a až tak sa potom používajú financie na zaplatenie kúpnej ceny. Takže každý investor môže byť úplne spokojný, že za jeho peniaze sa získa, teraz to poviem, už čistý list vlastníctva tohto kaštieľa. A predstavme si situáciu, že teda rozhodnem sa investovať, ale z nejakého dôvodu, možno nepredvídateľného, lebo tak nikdy nevieme, že čo sa stane, aká životná situácia nás postretne, budem chcieť od tejto investície odstúpiť. Je to problém, alebo aj toto sa dá riešiť? Ja si myslím, že nič nie je problém, určite sa to dá riešiť, takže ty sa staneš vlastníkom akcií, ktoré sú prevoditeľné a fungovalo by to tak, že ty máš potom povinnosť mne ako zakladateľovi dať návrh na odkup. Ja sa môžem rozhodnúť, že tieto akcie kúpim alebo nekúpim a ak sa rozhodnem, že ich nekúpim, tak potom ich môžeš predať hocikomu. Predpokladáme, že prioritne o tieto akcie bude mať záujem niekto z komunity investorov, a ak tvoje požiadavky budú trhové a nebudú veľmi premrštené vzhľadom na predajnú cenu týchto akcií, tak si myslím, že veľmi rýchlo s veľkou mierou likvidity bude možno tieto akcie odpredať. Táto forma investovania je naozaj že veľmi zaujímavá a unikátna. Odkiaľ ste vlastne čerpali nápad, že bežne takéto financovanie rôznych investícií alebo kaštieľov alebo historických pamiatok alebo hotelov, penziónov a tak ďalej funguje v zahraničí, alebo kde ste čerpali ten nápad? Áno, je to tak, že aj v zahraničí fungujú podobné koncepty. A hlavne ten nápad bol v tom, že z pohľadu majiteľa tohto kaštieľa on chcel, alebo jeho požiadavka je, že on chce tento kaštiel predať. Takže v princípe jemu je jedno, že či to kúpi jeden veľký investor alebo budúci majiteľ tohto kaštieľa, alebo že či sa na túto kúpnu cenu viac menej vyzberá nejaké konzorcium, ktoré tam potom bude uskutočňovať biznis a bude tento kaštiel prevádzkovať. A
my sme si povedali aj po dohode s týmto majiteľom, že dobre, poďme to robím týmto špecifickým spôsobom, nakoľko ten kaštieľ spĺňa viacero vecí, ktoré sú zaujímavé pre prevádzkovanie toho kaštieľa. Ináč poviem, ak by sa tam našiel niekto, kto by tam chcel bývať, tak možno, že jemu ten eventový stan pre ho nie je žiadnou nejakou výhodou a práve, že by možno, že rozmýšľal, že mu tam zavadzia, chcel by tam mať niečo iné. A naopak, keď my to chceme prevádzkovať celý tento kaštieľ, tak je fajn pozvať do tohto podnikania viacerých, ktorí môžu participovať aj výnosovo na tomto kaštieli a majú aj hlasovacie právo, čiže je to vlastne pozvanie do spoločného podnikania, kde každý už potom môže povedať aj svoj názor a väčšinou sa potom rozhodne o tom, akým spôsobom sa vlastne celá táto investícia bude uberať. Ak niekoho táto ponuka zaujala, ale možno ešte, že váha, tak aké sú možno podľa teba také 3 hlavné dôvody, prečo by sa mal niekto zapojiť do tejto komunity okolo historického kaštieľa Dezas? Tak prvý hlavný dôvod je to, že táto investícia je ručená nehnuteľnosťou. To znamená, že neinvestujeme do nejakého startupu, do nejakých budúcich vízií, ale investujeme do niečoho, čo tam reálne stojí, čo sa dá obhliadnúť, čo má nejakú hodnotu a je k tomu vypracovaný ználecký posudok. Takže či ja tam investujem 5 000 alebo 50 000 eur, získavam alikvotný podiel a parciálnu časť práve tohto kaštieľa. To je možno, že prvá vec. A Slováci všeobecne majú radi investovanie do nehnuteľností a tu mám výhodu, že nemusím disponovať sumou 3 milióny eur, aby som to mohol kúpiť, ale zrazu aj so sumou 5 000 eur sa môžem stať spoluvlastníkom, alebo teda 4 800 tohto kaštieľa. To je taký prvý hlavný dôvod. Druhý dôvod je, že si predstavme, že treba podnikám, som začínajúci podnikateľ, možno živnostník, a chcem sa posunúť ďalej, chcem sa niekde odpichnúť. A možno doma sedím a hovorím si, že keby som tak mal kontakty, aby som to podnikanie mal jednoduchšie, aby tam boli nejaké také tie katalizačné vplyvy. No a toto je úplne unikátna možnosť, kde za jedné peniaze si nielenže kupuješ investíciu, ktorá je ručená nehnuteľnosťou, kde tieto peniaze ako istina ti bude vrátená naspäť aj s výnosom, a za tie isté peniaze si kupuješ možnosť interagovať nielen so zakladateľmi celého tohto konceptu, čo sú ľudia, ktorí v biznise robia 10, 20, 30 rokov, to sú tí ľudia v predstavenstve a dozornej rade, ale máš možnosť byť v interakcii aj so všetkými ostatnými investormi, bude sa s nimi pravidelne stretávať na eventoch, plánujeme vytvoriť a založiť aj online platformu, kde bude možné komunikovať v rámci jednotlivých investorov. No a takisto hovoríme ešte o tom, že ty máš možnosť skrz toho, že sa staneš členom alebo členkou spoločenstva Dezas, máš možnosť byť ešte spolu na eventoch a byť v interakcii s ďalšími biznisovými klubmi. Sú to kluby, do ktorých keby si sa chcela dostať, ale nehovorím, že je cesta zarúbaná, ale už musíš spĺňať nejaké obratové kritéria a tak ďalej. A ty vlastne teraz máš možnosť, teraz to poviem, že zadarmo, bez spĺňania týchto podmienok interagovať aj práve s týmito ľuďmi, možno získať si ich na svoju stranu, spriateliť sa s nimi. Takže ja to vnímam naozaj za unikátnu možnosť, aký môžeš posunúť svoje podnikanie ďalej. No a potom je tam zaujímavá možnosť aj čo sa týka takého toho historického rozsahu, že my hovoríme o šľachtickom spoločenstve, pretože nie každý na Slovensku má možnosť povedať, že on je spoluvlastníkom kaštieľa. Áno, znie to veľmi dobre. No, a teraz šľachtická komunita. Tak. A teraz nejde len o to, že treba sa niečím chváliť, ale na ďalšej strane reálne človek sa stane spoluvlastníkom kaštieľa a tiež je tam od určitého levelu, myslím, že od sumy 30 000 eur, tak je to tam nastavené, že rodina Dezas, ktorá tento kaštieľ postavila, tak ona vlastní erb. My odkupujeme právo, takisto v tej kúpnej cene je aj právo používať tento erb. A máme už teda dohodu s heraldikom slovenským, že on vlastne tento erb použije, bude sa s tebou rozprávať, možno, že aké špecifika má treba, že tvoja rodina. Tieto špecifika budú zahrnuté do toho erbu a tento erb bude potom umiestnený v heraldickom almanachu na ministerstve kultúry. Takže my to šľachtické spoločenstvo reálne chceme ako keby, že pozvihnúť na takú úroveň, že to bude, že aj právne budeš súčasťou šľachtického spoločenstva. A predstav si, to je veľmi zaujímavé, to aj mňa prekvapilo, že mnohí naši klienti reagujú presne na tento aspekt. Že je to pre nich také veľmi atraktívne,
že môžu mať aj takýto presah historický, šľachtický a možno, že získajú takýto status. Ak sa tento projekt podarí, čo veľmi držím palce, aby sa podaril, tak máte možno víziu do budúcnosti, že takto spoločne podnikať plánujete aj možno pri iných nehnuteľnostiach? Áno, máme takúto víziu. Samozrejme sú rôzne formy financovania takýchto podnikov, čiže aktuálne teraz práve aj sme v jednaní o nákupe ďalšej investičnej platformy, ktorá má zase iný druh licencie. V rámci tej licencie zase budeme môcť realizovať iné projekty aj cezhraničného charakteru. Takže určite tento spôsob čiastočného spoluvlastníctva objektov je v tejto dobe veľmi už preferovaný. Nakoľko ceny nehnuteľností závratne stúpajú a už nie každý si bude môcť dovoliť kupovať celé nehnuteľnosti, takže keď niekto bude chcieť investovať, tak bude mať samozrejme vždy možnosť investovať do nejakých podielových fondov a tak ďalej. A toto je v rámci diverzifikácie jedna z možností, ako investovať aj netradičnou formou. Na to, čo my chceme urobiť, lebo keď sa to rozmení potom na drobné, my sa možno reálne dosiahneme výnos, keď sa to potom spätne rozpočíta, možno okolo 15 až 20% ročne, čo je veľmi dobrý výnos vzhľadom na to, že tento výnos bol celú dobu investícia ručený nehnuteľnosťou. Takže my možno aj na Slovensku dosiahneme nejaké dubajské výnosy. Tak to je super, že my chceme ako keby priniesť aj na Slovensku možnosť pre slovenských aj malých investorov zažiť možno, že aj radosť z takéhoto výnosného obchodovania. No a potom budeme veľmi radi, keď mnohí z týchto investorov s nami budú pokračovať v nejakých ďalších projektoch. Rozprávala som sa s realitným expertom a CEO spoločnosti Equilibrio Sintra a spoluzakladateľom platformy Môj kaštiel SK Richardom Galom. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, Zuzka. Pozdravuje aj Zuzana Majerčíková.